Nachádzame v tzv. Modrej pivnici. Celá Modrá pivnica bola kedysi zavalená spadnutou klenbou. Celú obrovskú masu skál sme vyniesli vonku. Je to nachystané na opätovné domurovanie. Robila sa v minulosti archeológia. Teraz vidíte pripravenú výdrevu. Sú to ramenáty, ktoré budú podopierať novú klenbu. Ešte tu je pohľad na tie tzv. Ramenáty. Bude to náročná práca, pretože tie priestory sú, vidíte, dosť stiesnené. Tie kamene bude potrebné cez tie ramenáty nosiť na päty, na ľavú stranu, na pravú stranu a postupne domurovaním sa celá spadnutá klenba spojí a prakticky tá Modrá pivnica získa čiastočne ten pôvodný vzhľad. Niekedy hovorili, že je to tzv. Vinná pivnica. Pravdepodobne tu mali aj nejaké zásoby takýchto dobrých nápojov, medzi ktoré patrí víno. Takže nás tu čaká ťažká, ale veľmi, veľmi pekná robota. Verím, že sa nám to tento rok podarí zaklenúť túto koncovú časť Modrej pivnice a na budúce, keď budú prostriedky, sily, by sme chceli pokračovať v domurovaní tej ďalšej časti spadnutej klenby.